Jo, Subchat, zdraví, dobrý večer, gratulujem kolektívu, dnes si ideme zareagovať na Rayman od PTK, vamos. Fuck, ja to mám na reprakoch, dajte mi chvíľu, musím to zmeniť. Vamos. Potom si prejdeme aj lyrics, aby to bolo nejaká actual proste analýza. Zatiaľ dobrý vibík. PTK mi znie na strašne veľa songoch, že prakticky rovnako, čo je... Na jednu stranu je dobre pre brand building and shit, ale proste... také stale mi to príde. What the fuck, priznám, že pred chvíľou to bolo. Je zaujímavé, pred chvíľou sa to ešte dalo otvoriť, tak lyrics si asi neprejdeme, chcel som prejsť hneď prvé sloky. Ale prakticky, že ono... Hovoril, že Lost, žiadne, že dačo, blablabla. To by ma zaujímalo, že či je vymaskovaný, alebo že... Jak tento shot spravili, že kde to natáčali. Dúfam, že vidie behind the scenes z tohto. Však tu sú lyrics, počkej. To som si nevšimol. Aha, tak nie sú všade, ale. Toto bolo pekné veľmi. Akože shoutout tým artistom, hlavne typkovi, čo mu robil to logo, album cover na, počkaj, ja to vyhľadám PTK, yes, proste, toto tu main logo, vieš. Prečo logo, proste profilovku lomené. Jak sa to volá? Kámo. Už sa to aj tak kliknú, no dobre. Karakoram DLC, to si musíme pustiť. Nie je tento art. Tak kde je ten druhý? Toto je to? Aha, ok. Wait, what the fuck? To som si nevšimol. On mi dal 2 albumy za sebou? Počkaj, hold up. Akože cením grind? Tak to už je nejakú chvíľku vonku, keď to má akože toľko mega Hold up, koľko má teraz? 830k monthly, god damn. Tak ja som to myslel? Kedy to vydal? Počkaj. Jak sa to volá? Karakoram album. PTK Karakoram album. Ja som myslel, že to iba teraz vydal, lebo proste som si všimol teraz pred 2 hodinkou. Tak pred pol hodinkou. Klip na YouTube, hold up. Ja som drblíš? Kam 2025? Či to je ten starý? Karakoram DLC. Je to nový, počkej. 4 days ago, to neviem, či to bolo, že updated 4 days ago, alebo či to bolo... Škoda, že to aj píše na Spotify, alebo píše. 11. mája, počkej. To je pred pár dňami, to je recent, to je 3 dní dozadu. God damn. Akože... Na to, že toto malo 19 songov. A to má ďalších 24 trackov, god fucking damn. Čo ti dáva? Počkaj. Poďme ďalej.
Veci nie sú tak, jak by si řekla. Príde mi to moc také self-indulging, akoby. Ja neviem, jak to povedať, proste nie, že narcistické som chcel povedať. A... proste, čo je ten klip, keď si to tak vezmeš, keď na to premýšľaš objektívne, proste. Klasická hudba, akoby kuseček, proste taký muzeum vibe a prechádzajú tam jeho obrazy, neviem, že či to vlastne akoby znamená, že jeho minulosť, alebo proste snažím sa v tom hľadať meaning, ale ja nie som dobrý v týchto veciach. Literatúra mi nikdy nešla. OK, dobre, beriem späť, že každý track znie rovnako, toto bolo celkom dobre. To sa mi mega ľúbilo, hold up. Akože príde mi to strašne zvláštne. Pravdepodobne sa musí kúsok sedimentovať myšlenky, kým mi dojde, že čo tým chcel autor povedať, vieš. Solo. Kálo to mi príde niečo, čo by malo, že proste Nick Tendo v refréne, ale dobre, som rád, že to je od PTK, to si pridám tento song, počkaj, jak sa to volá, Rayman, kde to je? Crackdown DLC, yes. A to nemá ešte ani, what? Jediný? Nemá place. Zaujímavé. Počkaj, ale keď to vydal 11. mája. Tak 14. What the fuck? Počkej, tak to bolo 14. To nemôže byť dneska o tom. Tak čo ja som pozeral potom? Ten starý ja som pozeral? Ne, to bolo 8. oktobra. Inak to je mega recent. Kamo, za pol rok viac menej? 24 plus 19, takže proste... God damn, toľko trackov za tak krátku dobu, to je insane. Ideme ďalej. Ja sa to potrebujem dať ešte raz, sorry, ale to je mega dobrý. Solo. Solo. Že to som nepobral. Čo bol za prirovnanie, počkaj. Ešte to si asi po to pojmi. Vždycky, když to pálím, dám home run. Ty si morale... Aha, lazy, ja som rozumel laser, sorry. Strašne dobre vymastrované, proste také wide audio, že proste insane. Na sluch tak to je proste bravejšie proste po piči. Ale chýba mi tam taká, akože myšlenka tam je asi, že proste nikdy späť broke, proste, že dali sme si sleep proste, vieš. A ja si musím vypočuť o neho viac, proste asi. Možno dáme na celé video, proste, kde si budeme počúvať jeho album, budem sa to snažiť nejak absorbovať.
celkom... Čo je to za chain, kámo? Akože ja chápem, že je to custom. Je to ten z toho klipu na... jak sa volá ten song, kámo? Som si mal spraviť research predtým, jak... Buď on way out through the shit, alebo som sa tam bude střílet na... Big Stepper, jo, z klipu na Big Stepper. A keď tam mal chain, ktorá hovorila, myslím, Big Stepper? Ja neviem už proste, ale proste wow. Chainy sú asi... Povečky, prečo to mám posunuté takto? Sorry. Chainy sú asi nový štandard wealth, level wealth proste. Chápete, čo sa snažím povedať, aké kašle na to? No, čo tam písalo? Karel Holland, futbalové hřiště, football pitch. Toto akože nevymenili. Alebo a ten vzadu, čo to tiež, to sú všetko jeho albumy, alebo... Ja to neviem identifikovať. Vyzerá jak nejaká malba ženy, ale nie som si istý. Je to nejaký z jeho albumov, alebo... Nič, čo tu vidím, tak sprvé, aspoň. Akože ak to tam nemá byť, tak celkom miss. Ja viem, že som povedal, že sa to opakuje akože s ostatnými songami. Proste. Ak by to bol, že unikátny song, ale proste v každom jeho aj Big Stepper, aj ono proste, takže chápem, že sa asi ho život točí o peniazoch tak moc, ale mi to príde ploché, že extrémne. Ale ako hovorím, proste si to musím napočúvať a možno prídeme na nejakú hlbšiu pointu. Zatiaľ by som povedal, že to len nechápem. Tak asi. Poďme si pozrieť. Konec. Sú to nejakí high value individuals, ktorých proste nepoznám len, alebo sú to nejakí, že za 50 herci, vieš, proste komparzisti. Komparzisti asi nie, ale no. Z vizuálu ich nepoznám. OK. Tak to čo je? Čauko.